Blíži sa termín zápisu detí do materských škôl na školský rok 2024-25. Uskutoční sa od 2. do 15. mája. K prijaťu dieťaťa potrebujú mať rodičia vyplnené dve tlačivá, ktoré nájdu na stránke mesta, na stránkach materských škôl, prípadne priamo v materskej škole u pani riaditeľky. Chceli by sme poprosiť rodičov, aby v kolónke adresa uvádzali výlučne adresu svojho trvalého pobytu z dôvodu ľahšieho vyhľadania týchto osôb v elektronických schránkach. Ďalším tlačivom je potvrdenie od detského lekára. Je nutné, aby prihláška bola podpísaná oboma zákonnými zástupcami dieťaťa. Kedy sa podpis oboch zákonných zástupcov nevyžaduje, upravuje paragraf 144a školského zákona. Výnimky sa nevzťahujú na prípad zverenia dieťaťa do osobnej starostlivosti. Prednostne sú prijímané deti, ktoré do 31. augusta tohto roka dovršia 5 rokov veku, pretože už v budúcom školskom roku budú plniť povinné predprimárne vzdelávanie. Ďalej sú to deti, ktoré majú právo na prijatie od 4 rokov. Zároveň sa aj v tomto prípade uplatňuje spadová materská škola, teda podľa trvalého pobytu. Až následne sa prijímajú deti, ktoré dovršili 3 roky veku, a potom nasledujú deti, ktoré majú menej ako 3 roky, avšak je to už podľa našich kapacitných možností. V meste je dostatok kapacít na prijatie všetkých detí do materských škôl. Ak dieťa nebude prijaté do rodičmi vybranej materskej školy, dostanú informáciu o voľnom mieste inde. V mene riaditeľiek našich materských škôl by som chcela poprosiť rodičov, aby, ak im to situácia dovoľuje, prišli spolu s dieťaťom obaja zákonní zastupcovia do materskej školy osobne. V prihláške, ktorú rodič podáva, zároveň vie uviesť termín, kedy dieťa do materskej školy nastúpi. Pri mladších deťoch, ktoré ešte napríklad v septembri nebudú mať 3 roky a rodič chce, aby začal chodiť do materskej školy až v januári, to vie uviesť v tejto prihláške a teda dieťa môže nastúpiť až v januári. Pri deťoch, ktoré ale plnia povinné predprimárne vzdelávanie od septembra, takáto možnosť nie. Tie musia nastúpiť už priamo v septembri. Zákonný zástupca dieťaťa, ktorý dieťa neprihlási na povinné predprimárne vzdelávanie, sa dopustí priestupku, za ktorý mu bude uložená pokuta od 30 do 331 eur. Umožňuje zákon, aby rodičia detí, ktoré dovršili 4 roky veku do 31.8. a nie sú od septembra prijaté do spádovej materskej školy, poberali naďalej rodičovský príspevok. Môžu si o to požiadať, avšak pri tejto žiadosti sú povinní zdokladovať rozhodnutie o neprijatí dieťaťa na daný školský rok, ktoré nie je staršie ako 12 mesiacov. Ak je takéto dieťa prijaté do akejkoľvek inej štátnej materskej školy mimo spádovej oblasti, právo na vyplácanie rodičovského príspevku zaniká.